Čaute, vítam vás u nového videa, trošku to trvalo, ale som naspäť tu v mojom Minecraft svete. Posledné video som skoro umrel, ale som tu a nezdávam sa. Tak, a poprosil by som ešte, aby ste dali odber a like a my môžeme ísť na video. Takže dneska budeme plánovať dorobiť si farmu moju, ktorú som začal. No a tak to vypadá. Nie je to wow efekt, ale to je jedno. A každý, kto kúka ešte na toto video, nech dá aj like a nech sa aj napije. Lebo mám pri sebe vodu, neviem prečo. OK. Pukla mi stolička. Je dobré, OK. V pohode. Takže, dneska dorobíme farmu moju, takže na to budeme potrebovať drevo. No, nejaké mám. Ale aj ovcu. Ale prvorade, čo som zistil, že je veľmi potreba, je voda a meč. A keď mám kamennú šekeru, ale no, železnú, ale neviem sa byť, neviem ani parkour robiť. No, môj dom, takže kto nevidel minulý diel, nech sa kukne a no a čo? No a vykraftíme si meč. Áno, som tu. Takže vezmeme si... Prečo mám 2 železa? To je jedno. Tak. Mám meč. Upravím si sa inventár. Takto má byť inventár urobený. Takto. A tá šekerka tu môžem vyhodiť tu. Ako zbytočné. Takže nájdem ovcu, nebo ešte som hľadal, našiel som vesničku, ale dorobíme si prv sklad. Nesklad. Veď to je farma, by sa dala nazvať. Skoro som spadol. Takže získame si trošku viac dreva, ale to vás nebudem nútiť kúkať, ale uvidíte to zrýchleno kopania na dreva. Neviem, aké to inak povedať. Počkaj, tak to nemá byť. Tak prepáčte, teraz už ideme na to. Dúfam, že ste si užili moje dlhé kopanie dreva. Fakt bolo dlhé. Fakt veľmi dlhé. Takže dobre. Takže čo robíme? Zatiaľ mi vyrastlo sugarcane. Takže jak urobíme základ mojej... Takže dáme si 2 bloky takto. To môže vyzerať skvelé. Takže 2 bloky takto. To vyplním, neviem. Potrebujem lopatku. Som zistil. Prosím. Takže vyhodíme si to, dáme si toto do ruky. A neviem, ale mal by som taký plán. Nenašiel som vlnu. Žiadnu ovcu. No. Tak.
Bude to vyzerať tak exoticky. Je to Jak vím rátat? Takže bum. Zatiaľ ešte neviem, kadiaľ ja budem. Čo mám tu? Aha. Takže okej, najem sa. Dobrý zvuk. No, zvýšim to o 1. Tá. By to mohlo vyzerať aj dobre. Ale keby som nespadol. Ale toto dáme. No, hotovo. Pekné, ne? Viem, že nie, ale to je jedno. Nie. No, došlo mi drevo. Tak, rýchlo. Kde? Tam. Mal by som plánu, že tuto všetko vykopem. Drevo a proste tu nebude nič. Ale to nič. Musíme ešte niečo získať. Nejaké diamanty by sa ešte hodili. Prečo vždy mi to nevíde? Teraz. Jejda. Ja mám bombe. To mi nestačí. Ja? Dobre. Som tu. Tak. Takže ešte viac dreva. O 2 mi chce niekto povedať, že mi to nevyšlo o 2 bloky. A ešte viac. OK, tak nič nehovorím. Ale mohol by som začať kopať tento, lebo tento sa mi nepáči. Tak. Ešte sa zbavíme aj stromu. No, tak, tu máte menší záznam. Slepice! Videli ste dasy na záznam? Tento som si takto ešte nechal. Keď budem potrebovať drevo, tak viem, kde mám nájsť. Takže no, dorobíme to, nespadol som. Dorobíme toto a chcel by som ešte niečo vedieť. To sa nedá olúpať? Haló? Tak nič. Takže vykraftíme si zopár. 20 by mohlo stačiť. Uvidíme. Keď tak si vykraftím viac. Oblok nebudaj. Mohol som ušetriť, keby som vedel matiku, ale neviem. Tak. Ja. Takže si spravíme ešte takéto môlo, také menšie. Na čo môlo, keď sa to takto vopchám? Ale aby ma tu neprekvapil žiadny bubák menom Zombík, tak si tu dáme takto trošku a takto. No a hneď toto si vykopem, aby to nebolo vôbec vidieť.
Jediný vy viete, že tam bola niekedy voda. Nebo toto. Melón! Melón, čau Melón. Ako sa máš? Do zásoby. Fú, ja si myslím, že ešte by som to mohol navýšiť o 1. Ale to už by som tak aj uzatváral. No, počte. Dáme tam všetky. Takže by som spravil. Za chvíľku bude noč, ale mi sa to nechce krafiť všetko. Takže neouk, tak. No tak ja to neviem kraftiť. Takže budem šťastný, ak mi to vyjde na prvé. Takže nejak aby som tam aj skočil. Takže urobíme toto. Dáme tu tak. No, to som chcel. A takto navyšovať po obidvoch. Viete čo? Ja vás nebudem týrať, aby ste to nekúkali 5 hodín. Tak tu máte záznam. Tak. No, možno by sa k tomu hodili tieto. Neviem, jak to mám urobiť. Že by som za to dal, keby to bolo o blok ďalej. Vyspím sa. Zlakol som sa, kde mám postel. Lebo ja mám ju. Tak, rozmýšľam, jak to urobiť. Ten blok, vidíte ho? Ten blok. Tak, do hurá. Napijem sa. OK, tak. Ešte nekončíme. Dúfam. Aj vy ho vidíte však. Nie som blázon. Tak, že by som to posunul o blok. Čo vy na to? Áno, asi aj o blok by sa hodilo, nie? Tak. No to rýchlo dorobím aj s vami. Zatiaľ sa môžem trafiť. To som chcel, to všetko bolo môžem si zobrať línu, tak aby som sa vystával. A trafiť sa by sa hodilo. Bum. Oblok nebudú stiahnuť. Tak. Blok. Tak, hotovo. No dobre. Takže sa tu napchám a zbavím sa tohto. Ak by ste protestovali, že sa vám to nepáči, chcete zmenu, tak mi to napíšte do komentára, že nie, Sane, chcem to takto. Ak budete s tým väčšina súhlasiť. Jak? Vysvetlím im? Ak budete väčšina s vami súhlasiť, všetci skoro, tak by ste tak lepšie, Jej. Tak.
Ja si myslím, že toto je o mnoho lepšie. Ten jeden blok. Nemám? Nemám. Teraz nájdem ten jeden blok. A teraz mi to asi bude zbytočné. To je talent. To je faktický talent. A toto je talent. Bum. No. A možno. Mám urobiť takú do špicata. Skúsim. Možno to nebude vyžerať dle. Wow. To som postavil? To mi pripomína, že to tak, ale vyzerá to dobre. Kde by som to takto pokračovala sem? Tak kľudne toto iba znásobím a máte další. Jak sa to volá? Neviem. Proste dá si to isté, len postavím celú strechu. A bude to zrýchlené a nebude to trvať 5 hodín. Tak chápeme sa, nie? OK, tak uvidíme sa chvíľku. Dorobené, jak ste videli, ale kúknite, kto tam je. Idem ich zbiť. Uvidím, aký som dobrý hráč. Vystrelia. Som k vám. Nikto nie je za mnou. No poďte. Jejda, ešte. Jo, až to bolí. No. OK. Dobre, jeden. Ja už. Ja ti dám. No byť. Jo. Konečne. No, tak. Toto nevypiť. Makačka. A my môžeme ísť dokončiť našu skvelú stavbu.
bude všetko, ale ešte predtým chcem vedieť, koľko bude mať. Ešte zasadiť. Koľko? No. A koľko potrebujem na... No. Tak. Mám 32. Čo není málo. Ale málo je, keď mi dáte odber. A budem vás... Prosím, dajte odber. A ešte raz sa môžete pomaličky kuknúť, jak to je pekné. Jak to je pekné. Tak, no, je to pekné, je to pekné. Je to účinné, je to účinné. Tak. Teraz mi to pripomína. Ja neviem, čo mi to pripomína. Keď budem to editovať, tak si buď spomeniem, alebo môžete napísať, čo vám to pripomína. Mi to pripomína možno aj Steinu, ale... Tak. A to pre dnešné video to bude všetko. Veľmi dlho mi to trvalo zostrihať, ale aj postaviť.